A na čísle 10 tu máme Real Action Trailer na nových Super Smash Bros. Od Nintendo, kde môžeme vidieť, ako sa dvaja hlavní šéfovia Nintendo, a to presnejšie japonský šéf Satoru Iwata a americký šéf Reggie Fils-Aimé, mlátia navzájom. Samozrejme, akože je to zvykom u Japoncov, nechybajú šialené kombinácie útokov a fantastická choreografia so skvelými efektmi. Mňa by len zaujímalo, či by sa aj niektorí ostatní šéfovia, napríklad šéfovia Xboxu alebo Sony, nechali nahovoriť na niečo takéto. Číslo 9 je ďalší live action trailer na Magicu 2. Tento trailer perfektne skombinoval smutnú atmosféru s komickými prvkami a tá smutná atmosféra je perfektne doplnená fantastickým soundtrackom. Samozrejme, ako už povedal Adam pri jednom z našich minulých videí, kto sa pri tomto nerozplače, tak ten nemá srdce. A myslím si, že každého fanúšika Magicy perfektne nalákal na jej pokračovanie. Na čísle 8 je tu Sunset Overdrive. Taktiež ako samotná hra, aj ten trailer vypadá dosť šialené. Trailer mieša akčné scény s vtipnými scénami a hlavne ukazuje presne, o čom tá hra bude. Najdi nepriateľov, zabij nepriateľov. Najdi si cestu, zabij nepriateľov. Vymysli vtipnú hlášku, zabij nepriateľov. Zabij a zabij. A na čísle 7 je Halo Master Chief Collection trailer. Možno sa pýtate, prečo je zrovna na čísle 7 a nie trošku vyššie na tomto liste. No odpoveď je taká, že síce má epický soundtrack, epický day, nám ukazuje epickú činnosť Master Chiefa a soundtrack je doprovodený epickým hlasom, tak si myslím, že ten trailer je až moc epický. A jak sa hovorí, niekedy je menej viac a pritom toto rozhodne platí. Keby to bol trailer na film, tak poviem, že je to fantastické, dám ho na číslo 1. I tell you this, not because I trust you, Agent Locke. Because all our lives are at stake. A na čísle 6 máme The Crew. Tento trailer podľa mňa perfektne ukazuje o tom, o čom tá hra bude. Nájdete si pár kamarátov a budete si užívať cestu cez celú Ameriku.
5. mieste máme The Division. Tento trailer je hlavne fantastický svojou atmosférou a to vďaka tomu, jak nám ukazuje, jak sa mesto zmenilo od doby šírenia sa nákazy a taktiež aj jak sa ľudia zmenili. Samozrejme nechýba fantastický soundtrack, ktorý len vyzdvihuje tú atmosféru. Tragedy is invisible. People turn away from it and run from it if they can. And it's hard knowing that you belong here, that your purpose lies amongst all this pain. But someone's gotta be there to pick it up, to push back. Put the first piece back together. Put us all back together. V 4. mieste máme Ori and the Blind Forest. Ja by som tento trailer nazval umeleckým trailerom, pretože nám ukazuje jak vznik nového života, tak aj zánik druhého. Taktiež nechýba fantastický trailer, ktorý podľa mňa len vyzdvihuje tú krásu toho prostredia a taktiež nám trailer ukazuje zábery z hry. Na 3. mieste tu máme trailer na Dead Island 2. Podľa mňa už každý z vás tento trailer určite videl, pretože sa stal tak trošku virálnym. A podľa mňa sa není čomu čudovať, pretože ten trailer sa im proste podaril. Jak po tej vizuálnej stránke, tak aj po tej komediálnej stránke a taktiež aj nemohli podľa mňa vybrať lepšiu pesničku, čo by sa tam viac hodila. A na 2. mieste máme trailer k Assassin's Creed Unity. Čo vám k tomu poviem, tento trailer mi proste, keď som ho prvýkrát videl, vyrazil dých. A to doslova, a verím, že aj viacerým z vás. Tento trailer sa hlavne nesol v duchu kooperácií, taktiež nám trailer ukazuje, aká dôležitá je kooperácia. Samozrejme nechýba skvelá atmosféra a fantastický song. Myslím si, že číslo 1 z každého z vás prekvapí, pretože číslo 1 je Valiant Hearts. A odpoveď na vašu otázku, že prečo, je jednoduchá, pretože toto je podľa mňa umenie.
Ja keď som prvýkrát Valiant Hearts trailer videl na Ubisoft konferencii, musím vám povedať pravdu, mne vyhrkla slza, pretože perfektne tento trailer ukazuje atmosféru prvej svetovej vojny a príbehy našich hlavných postav. You came to fight, not for glory, but to mend your daughter's tears. Lucky Freddy, you were always fearless and with intent. I hope you have found peace with your letters that were never sent. Anna, my bravest of warriors across the Western Front, saving the mountain of wounded without firing a shot. And Carl, if only I could light your way home through the fields of war, through treacherous nights, to be with your family once more. Although I cannot write these words, and the time has come to part, your stories will always remain, as will your valiant hearts.